Čo k tomuto viacej dodať? To sa nedá popísať. To sa musí zažiť. Urobíme si kurací sendvič. Opečeme si 3 toastové chleby do zlatista. Ja som to urobil v rúre pod grillom. Na kuracie mäso obľúbená zmes korenia. Do panvice kúsok masla. Z prudka na ňom to mäso orestujeme. Keď sa nám bude pozdávať, vytiahneme ho von. Do toho výpeku po mese rozklepneme jedno vajíčko. Žiadané je, keď je opečené z oboch strán, ale ja mám rád, keď to tečie. Tu máme vyzobrazené množstvo použitej zeleniny, potreme spodok sendviču majonézou, pridáme polný šalát, môžeš použiť aj klasický, nakrájanú paradajku, nakrájané šalátové úhorky, orestované kuracie, nasadíme medzi podschodie, ktoré takisto z oboch strán potrieme majonézou a znova šalát, paradajka, šalátová úhorka. Môžeš kľudne pridať aj červenú cibulu, navrch voľské oko a zavrieť. Tento sendvič je do veľkej miery inšpirovaný sendvičom z Zdenka Polorajcha, ale niektoré veci som urobil inak a podľa seba. Na záver vám chcem všetkým zaželať dobrú chuť a vidíme sa na budúce.